mesiac sme si pripomenuli jedno smutné výročie. 15. septembra ubehlo 10 rokov od pádu investičnej banky Lehman Brothers, ktorý naplno spustil svetovú finančnú krízu. Investori v panike predávali akcie a prišli o nemalé peniaze. Chuť investovať do akcií či dlhopisov sa potom na dlhé roky oslabila. Kríza je už síce dávno za nami, mnohí odborníci však upozorňujú na to, že skôr alebo neskôr môže prísť ďalšia. Ako v takýchto časoch investovať a nestratiť na tom, to bude hlavnou témou našej relácie. Na moje otázky bude odpovedať Marian Búlik, finančný analytik OVB Alfinance Slovensko. Pán Búlik, prajem príjemný dobrý deň, vítajte u nás v štúdiu. Ďakujem pekne za pozvanie. Ako som spomínal, pred 10 rokmi sa trhy po celom svete zafarbili na červeno. Poďme sa však pozrieť, aká je situácia dnes. Minulý týždeň sme informovali o tom, že americké akcie sú na rekordných maximách, tak ma zaujíma, čo k tomu prispelo. Tak prispelo k tomu to, že celkovo americká ekonomika je vo veľmi dobrej kondícii, nie len to, že neustále rastie a celkom pekným tempom, ale je tam aj veľmi nízka nezamestnanosť, ktorá je pod 4%. A takisto inflácia je v takých správnych číslach, pohybuje sa niekde okolo 2,5 až 3%, čo sú všetko predpoklady na to, aby ekonomika mohla rásť aj naďalej. K tomu prispieva napríklad aj tento rok vyhlásenie Fedu, čo je vlastne taká americká obdoba, povedzme, Európskej centrálnej banky, ktorý vyhlásil, že v tomto roku 4-krát zdvihne úrokové sazby, čo znamená, že pre investorov, ktorí chcú finančne investovať do Ameriky, je ešte zaujímavejšie, pretože je pravdepodobne, že dosiahnu vyššie výnosy, ako keby tie úroky ostali nízke. Takže môžem to zhrnúť tak, že kríza je už definitívne dávno za nami? A určite tá predchádzajúca je za nami, avšak keď sa pozrieme do histórie takmer 120 rokov, počas ktorých existujú finančné trhy, tak vidíme, že vždy mali krivku poklesov a rastov. To znamená, ak dnes zažívame takmer teda 10-ročný rast tých finančných trhov a nazývame ho bičím trhom, tak určite príde aj pokles a mali by sme nám byť všetci pripravení. Skôr ako sa dostaneme k týmto prognózam mnohých odborníkov, povedzme si ešte odpoveď na jednu vec, ktorá ma veľmi zaujíma. Spomínali sme to aj na začiatku, že 15. septembra roku 2008 nastala veľká panika na finančných trhoch. Investori predávali akcie, prišli o nemalé peniaze a takisto tá chuť investovať do akcií či dlhopisov sa následne na pomerne dlhé obdobie oslabila. Skúsme si povedať viac o tom, ako sa teda vyvíjal ten záujem o investovanie do akcií či dlhopisov od toho septembra roku 2008. Je to tak, že aj na Slovensku sa prejavil presne tento proces, sa udial. To znamená, ľudia, ak emocionálne nedokázali zvládnuť razantný pokles ich investícií, tak naozaj peniaze vybrali a tzv. Realizovali stratu. To znamená, prišli o čas svojich investícií. Mm-hmm. A načas teda si povedali, že investovanie nie je pre nich, alebo že investovanie je príliš rizikové. Toto trvalo isté obdobie, ale posledných 5-6 rokov, alebo aspoň 5, naozaj sa ľudia opätovne privracajú k investovaniu, pretože jednak trošku pozabudli na to, čo bolo. To je z histórie klasika, zabudneme, čo bolo a myslíme si, že už sa to nezopakuje. Ale prispelo k tomu aj veľmi to, že klesli úrokové sazby na bankových úložkách, ako sú sporiace účty alebo terminálne vklady, dokonca stavebné sporenie. Čiže pre mnoho ľudí dnes už je úplne jasné, že ak chcú zarobiť aspoň toľko, čo je inflácie, alebo nad infláciu, musia investovať, takže sa k investovaniu prirodzene vracajú. Vy ste hovorili pred chvíľou, že ľudia už trochu zabudli na tie ťažšie ekonomické časy, ktoré prednedávnom zažívali. Čiže mali by byť pripravení na to, že niečo také sa môže zopakovať? Určite sa to zopakuje. Skôr či neskôr príde kríza, pretože je to prirodzený jav celého fungovania finančného trhu. Takže áno, mali by sme na to byť pripravení a môže prísť kedykoľvek. Nikto z nás nevie, či príde o mesiac alebo o 5 rokov, ale mali by sme byť na to pripravení a to viacerými spôsobmi, základným spôsobom, ako byť pripravený na akúkoľvek krízu v akejkoľvek oblasti, je diverzifikovať, to znamená rozčleniť svoj majetok alebo svoje investície do viacerých segmentov. Nie len teda, že bude mať viacero finančných nástrojov, ktoré každý z nich investuje do inej oblasti sveta, do iných typov akcií alebo do dlhopisov,
Ale môžeme kľudne mať rozčlený majetok aj do nehnuteľnosti, napríklad nákup pozemku môže byť veľmi konzervatívna, teda bezpečná investícia, alebo do vlastného podnikania, ktoré zase má veľký potenciál nás urobiť bohatšími, alebo niektorí analytici teda navrhujú aj drahékov, investícia do drahékov, a v tomto som však ja relatívne opatrný. Buďte prosím aj konkrétnejší, prečo? Myslím si, že investícia do drahých kovov je príliš konzervatívnou na to, aby sme si ju mohli dovoliť, pretože napríklad investovanie do zlata neprináša žiadne dividendy, žiadne úroky, ani žiadne výnosy. Jednoducho môžeme na tom zarobiť jedine tak, že kúpime ho lacnejšie, ako ho potom predáme. Či v zásade je to obchod, je to úvodzovka špekulácia. A môže ten vývoj tých drahých kovov byť tak dlhodobý, že mnohým ľuďom by takýto obchod nepriniesol žiadny zisk, iba bezpečnú úložku, ale ľudia potrebujú na to, aby sa ich majetok rozširoval, pretože budú potrebovať či už na dôchodok, alebo pre deti a tak ďalej. Skúsme si toto rozčlenenie alebo diverzifikáciu toho portfólia povedať aj na konkrétnom príklade. Povedzme, každý mesiac si dokážem odložiť 50 až 100 eur. Mal by som to teda rozdeliť medzi nehnuteľnosti, akcie a podobne? Pri 50 až 100 eurách asi nie, pretože to je príliš malá suma na to, aby sme to rozčlenili príliš hlboko. Tu by som navrhoval zvolenie viacerých finančných nástrojov, z ktorých každý môže byť podľa inej metodiky alebo do iných typov cenných papierov môže investovať. A s takouto naozaj malou sumou, ako je povedzme 30-50 eur, dokážeme sa podieľať na akciových a finančných trhoch celého sveta. Keby sme sa chceli baviť už o nákupe nehnuteľností, tak tam častokrát ľudia napríklad zdedia nejaké peniaze alebo sa im darí podnikaní, a pre takýchto ľudí už je možné zvažovať aj ako keby rozšírenie, ak už majú finančné aktíva, tak rozšírenie aj o napríklad nehnuteľnosti alebo aj do iných aktív. Myslím, že na čo sa povedať si aj prečo je vlastne také dôležité podľa vás rozdeliť tie peniaze do rôznych segmentov. Viem si predstaviť, že pre laika to môže byť problematické zisťovať si informácie a podobne, že môžu byť s tým spojené určité komplikácie. Je to dôležité kvôli tomu, že ak príde kríza, takmer vždy zasiahne veľké spektrum segmentov, ale nie všetky. To znamená, je dosť pravdepodobné, že ak mám nakúpené rôzne aktíva, rôzne cenné veci alebo hodnoty alebo cenné papiere, tak niektoré z nich ostanú v pôvodnej hodnote, niektoré vzrastú, niektoré poklesnú. Avšak je dôležité si povedať, že kríza má globálny dopad a my ho môžeme využiť. My v zásade vieme, ako využiť krízu vo svoj prospech a snažíme sa tak aj našich klientov vzdelávať a edukovať, aby nevnímali krízu, ktorá určite ich postretne ešte 2-3 krát v rámci života, aby ju nevnímali ako hrozbu, ale aby ju vnímali ako niečo, na čo sa dá pripraviť a čo sa dá využiť. To znamená, najmä pri finančných trhoch, ak investujem pravidelne, mesačne, kontinuálne, aj v časoch dobrých, ako máme dnes, tak v čase krízy by som v prvom rade nemal podľahnúť emóciám. Mal by som udržať svoje emócie pod kontrolou a to sa dá najľahšie vtedy, ak som na to dopredu pripravený a očakávam, že sa takéto niečo stane. A vtedy som teoreticky schopný emocionálne uniesť nielen to, že nevyberiem peniaze, hoci ich hodnota poklesla v mojich investíciách, ale udržím môj pravidelný vklad aj naďalej, pretože viem, že vtedy nakupujem lacno a dokonca my odporúčame ľuďom, aby v takejto dobe investovali 2-krát, 3-krát toľko ako doteraz. Pretože ak kríza spôsobí pokles hodnoty cenných papierov, to znamená, že sú lacné. A keď nič lacné, môžem si nakúpiť v úvodzovkách do zásoby. Pretože ak nakúpime lacné cenné papiere, potom príde rast, tak na tomto raste a na tomto v úvodzovkách obchode zarobíme najviac. A to je presne to, čo my pre našich klientov hľadáme. Čiže inými slovami vlastne hovoríte, že na poklese akcií, respektíve na kríze sa dá slušne zarobiť. Ja to tak vnímam a my to aj tak vidíme v rámci našej spoločnosti a preto napríklad aj dávame dôraz pri vzdelávaní stredoškolákov, vysokoškolákov pomocou našej finančnej hry, kde ich naozaj učíme a ukazujeme im na reálnych 30 rokoch finančných trhov, ako sa kríza prejaví a ako na ne zarobiť. Neučíme ich pritom, aby sa toho báli a boli ultrakonzervatívni a schovávali svoje peniažky doma po ponožke, pretože tam sa aj kríza v úvodzovkách nedotkne.
ale naopak ich učíme, že krízu treba očakávať a keď príde, treba sa k nej postaviť čelom, držať sa svojej investičnej stratégie a keď sa dá a emocionálne to unesiem, tak pridať a vkladať viac. Aké sú podľa vás odhady? Kedy podľa vás tá kríza príde? Odhady sú len odhady a myslím si, že nikto z nás nemá kryštálovú guľu, ale keď by som sa mal subjektívne sám za seba vyjadriť, tak by som povedal, že do roka očakávam krízu s pravdepodobnosťou povedzme 30%, do 3 rokov 50% a tak ďalej. Čo by podľa vás mohlo spustiť? Pred 10 rokmi to boli nekvalitné hypotéky, teda pôžičky, ktoré klienti nevedeli splácať. Ako to bude podľa vás tentokrát? Čo bude tým spúšťačom? Možno ho už vidíme aj v správach, pretože ja osobne vnímam za najväčšiu hrozbu pre globálny rast a pre globálnu ekonomiku a trhy práve clá prezidenta Trumpa. Pretože absolútne nesúhlasím s takýmto prístupom k finančným trhom. Myslím si, že na tomto kroku nie je vôbec nič dobré a naopak môže to celosvetovo ovplyvniť negatívne nielen obchodovanie, ale aj finančné trhy a ekonomiku na dlhé roky dopredu. Aj keby už prišiel nejaký budúci prezident, ktorý by ich zrušil alebo zastavil, tak ten dopad ešte bude trvať dlhé roky a niektorí analytici hovoria, že môže trvať 10 až 20 rokov, kým by sa to ako keby vrátilo naspäť tam, kde sme dnes. Čiže osobne si myslím, že toto môže byť veľké riziko pre reálny ako keby spúšťač ďalšej krízy. Keď to už nastane, tak hrozia viaceré scenáre. Jeden z nich je aj ten, že môžu skokovito narásť úrokové sadzby, čo pre najmä Slovákov môže znamenať to, že im prudko zdražejú ich úvery, či už spotrebné, kreditné alebo hypotekárne, zvýšia sa im úroky. Viem si predstaviť náraz od dnešných 1 až 2% pri hypotékach na 3 až 5%, čo znamená pri vyšších hypotékach, že im splátka môže stupnúť aj o desiatky a stovky eur mesačne. Čiže tu zase snažíme sa vzdelávať klientov, aby využili tie dnešné dobré zlaté časy a aby naplňali sýpky, pretože je žatva. Väčšina ľudí má dnes prácu, má dobre platenú prácu, ak je vhodne vzdelaný a má adekvátne vzdelanie a vie si odkladať peniaze, mal by tak robiť čo najviac, pretože príde doba, kedy bude sporenie ťažké a splácanie úverov môže byť ešte ťažšie. A na tú dobu by sme mali mať prichytané čo najväčšie rezervy. Keď už sme tu niekoľkokrát hovorili o tom návrate tej finančnej krízy, povedzme si ešte na záver nášho rozhovoru, že ktoré signály by mali ľudia, tak povediať, pozorovať, ktoré môžu byť tie signály blížiacej sa finančnej krízy, na čo by si už mali dať pozor, pri ktorých náznakoch by už mali, tak povediať, spozorniť, že už je to, tak povediať, tu. Za humenami. Áno. Myslím si, že je ideálne, ak má bežný človek, ktorý sa nevenuje finančným otázkam dennodenne, ak má svojho odborníka po boku, ktorý ho na toto upozorní. My to tak vnímame, že my sme tí, ktorí majú našich klientov upozorniť na to, že sa niečo chystá. Zatiaľ príznaky nevidíme, ale z minulosti vieme povedať, ktoré sú najčastejšie a ktoré krízam predchádzajú. Veľmi často to býva tak, že vo veľkých ekonomikách, nehovorím teraz o slovenskej, dôjde k príliš rýchlemu nárastu úverov. Až takému, že začne vznikať alebo rásť percento nesplácaných úverov, ktoré banky vyhodnotia tak, že prestanú poskytovať úvery, dochádza k úverovej kríze, kedy nikto nechce nikomu požičať a následne dochádza k pádu finančných trhov a teda aj pádu investícií. Čiže tým hlavným ako keby ukazovateľom je náraz úverov a ich rast nesplácania. Iným častým ukazovateľom je aj to, že môžeme sledovať, ako sa správa trh nehnuteľnosti. To bol napríklad v minulosti veľký problém v Španielsku, kedy trh nehnuteľnosti začal veľmi rýchlo stagnovať a keď začali krachovať alebo padať hodnoty
akcií stavebných a developerských firiem bolo už úplne jasné, že toto je spúšťač krízy. Mm-hmm. Takže možno tieto základné príznaky je dobre sledovať, ale vravím, my to robíme za klientov. O finančnej kríze, ktorá podľa mnohých ekonomov skôr alebo neskôr príde, a takisto aj o tom, ako v takýchto časoch investovať a nestratiť na tom, som sa rozprával s finančným analytikom spoločnosti OVB Alfinance Slovensko Marianom Bulíkom. Pán Bulík, pane premi, dobrý deň, ďakujem veľmi pekne za to, že ste si našli čas na moje otázky. Ja ďakujem. Relácia Ekonomika Plus sa v tejto chvíli končí. Ďakujem vám za pozornosť.